Rozprával líder opozície a vláda nikde. Najskôr som si kladol otázku, ako je to možné, ale došlo mi to. Vláda si už balí kufre, lebo v útorok končí. A to je dobrá správa pre Slovensko, najkrajší vianočný darček, aký môžeme Slovensku dať. Škoda ale, že nevidela ten kontrast. Keď hovoril Robert Fico o 30. výročí Slovenskej republiky, hovoril o tom, ako máme spravovať Slovensko, ako pomáhať ľuďom. A čo sme videli včera, keď sa tu rúvali ako dve tlupy neandrtálcov dve partie pravicových politikov. Či už je to SAS, alebo Olano a sme rodina. To bolo príšerné. To bolo ako nejakej, pamätáte si možno tú českú komédiu Slnko, seno a pár facek. 64. minúta, rúvačka v kravíne. To ste včera predvádzali. Slnko, seno a Matovič. Toto ste vy a robíte to už 2,5 roka. A potom príde Saska, ktorá tu 2,5 roka vládla s vami a uvedie dva dôvody na to, aby ste boli povalení. Jeden dôvod, že ste nezavreli dostatok opozičných politikov. Čiže ste málo fašistickí. To vám vyčíta Saska. A druhý dôvod, že dostatočne nelúbite gejov a transexuálov. Čiže ste málo dúhoví. A potom sa Heger vyvinuje, že nie, on je dostatočný fašista, veď on obhajuje Ukrajincov, on je ukrajinský premiér. Toto tu včera zaznievalo. Veď to je úplne absurdné. Vy si sa kompletne vykašľali na Slovákov. A to, čo tu predvádzate, je jednoducho, liberálno-fašistická politika. A treba to pomenovať presne. A najvyššie ste primitívni. Primitívni, vulgárni. A to, čo ste tu včera predvádzali, to naozaj nepatrí do tejto sály. Viete, Richard Sulik začal tým, ako obýmal Igora Matoviča. Boli sme dojatí. Angelika de Plessy obýma objíma Joffre de Pejraka. A skončilo to rúvačkou ako v slnko, seno a pár facek. Toto je absolútna fraška. Už to ukončite.